Dovolenka v Thajsku s dieťaťom? Dobrý nápad. Poviem vám zo pár našich skúseností za mesiac, čo sme tu strávili. A to vždy dlhým letom, do Bangkoku je to približne 9 hodín, keď sme leteli priamo z Viedne. Lieta sa takisto aj s prestupom, v tom prípade strávite na letisku ešte ďalších pár hodín navyše. Za nás tento let bol naozaj vynikajúci, všetci sme si to užili. Malej stačili 2 rozprávky, večera a zvyšok letu prespala. Bol to skvelý zážitok. A už sa teší na cestu späť. Počul som obavy od niektorých ľudí, a čo tamto dieťa bude jesť. No našťastie má rada ryžu, takže všade, kde sme boli, zbožňovala ryžu. Ovocie takisto úplne všade. A takisto má veľmi rada morské plody všetkých druhov, takže hlavne krevety. Takže naša strava, teda v prípade dieťaťa bola hlavne ryža, krevety, občas cestoviny a veľa ovocia a zeleniny. Takže myslím si, že veľmi dobré. Výlety a aktivity. Najzaujímavejšie boli asi buddhistické chrámy, ktorí sa veľmi páčili aj malej. Má to tam dobrú energiu a je to pekné farebné, takže všetkým deťom sa to páči. Zážitkom bolo Elephant Sanctuary, čiže rezervácia pre slony. Konečne pochopil, že turisti nechcú vidieť utrápené zvieratá, ktoré tam pobehujú ako cvičené opice, ale chcú vidieť zvieratá, o ktoré je pekne postarané v krásnom prostredí, čo už sa im konečne podarilo vybudovať. Takže naozaj krásne a hlavne sa nám páčil ten prístup k slonom. Chcem ale rozhodne odporučiť, keď si niečo prenajmete, tak a idete s dieťaťom, určite s bazénom. Či dom, či hotel, nech má poriadny bazén, nech sa tam môže vyšantiť aj mimo mora, pretože nevždy musia byť podmienky. Teraz sú ako trochu vlny, niekedy boli aj väčšie a more tu není také čisté ako napríklad na Sardínii. Takže ani my z toho nie sme moc nadšení, ale vieme, že to tak proste je, aj to tak vždy bolo. Takže to bereme jednoducho iný kraj. Na presúvanie sme si požičali auto, čo je najlepší spôsob, keď máte dieťa. Videli sme tu aj rôznych nezodpovedných kaskadérov, ktorí tu pobehovali s malými deťmi na motorkách. Rozhodne neodporúčam, je to fakt nebezpečné, nestojí to za to. Takže prenajať si auto a ste v pohode. Zdravotná starostlivosť, čo sme našťastie nepotrebovali využiť, ale vieme ešte z môjho predchádzajúceho života tu, že je tu na naozaj skvelej úrovni. Teda pokiaľ ste turista, platíte, respektíve platí vám to poisťovne. Je tu naozaj špičková nemocnica, ktorá s tým slovenským zdravotníctvom sa nedá ani ďaleka porovnať. A pripomína skôr 4-hviezdičkový hotel. Sú tu veľmi milí voči deťom, podobne ako aj v Taliansku. Takže všade ste vítaní, pokiaľ máte dieťa, vždy dostáva darčeky. Jednoducho majú radi deti, čo je super. To zhrnú, do Thajska sa určite oplatí prísť v zime, aspoň na 2-3 týždne. Na kratšie sa to neoplatí, keďže cesta je dlhá a následná zmena režimu vám zabere ďalšie 2-3 dní. Oplatí sa mať ubytovanie s bazénom, oplatí sa stravovať sa v miestnych reštauráciách, aby ste si naplno užili atmosféru a užívať si to, že je tu teplo. Takže tráviť čo najviac času vonku. Ahojte a my sem prídeme určite o rok. Čau.